krásné ránko, všetkým barfutistom a kužilcom. Dáme si nejakú prechádzku na poslo. Čo poviete? Ideme na to. Takže dala som si trochu prechádzku aj v tričku a moja dnešná meta je vydržať 10 minút na boso, tak dúfam, že sa podarí. Idem na to pokračovať. Idem trošku ako po ihlách, lebo tá zamrznutá zem je dosť bolestivá, ale travička je príjemná, takže je to taká fajn kombinácia. Svieti pekne slniečko. Nefúka vietor. Takže sú to také príjemné faktory. Máme aj zamrznuté lístie. Wow, to je super. Je príjemné. Na záver si dáme aj trochu ľadu. Táto zem je príjemná. Taká mekučka, ako po piesku. Ešte stále som v pohode, tak uvidím, koľko ešte vydržím. Je to skvelé. Teraz som opäť na zamrznutej tráve. Takže je to chladivejšie ako tá zem. Ako tá čistá zem, na ktorej som bola pred chvíľou. Tak asi to skúsim. Asi idem rovno domov na boso. Takže dám vedieť, či sa podarilo. Prišli sme na boso. Až do nula.